있으니까 소미야. 저도 너를 싫어해. 마음 싸우지 마. 네? 왜 뭐 아프죠? Znám doktora Levočana. Sme sa rozprávali. Mi povedal, že teraz budeš v poriadku, ale že... Chápem. Prišiel si sa mi ospravedlniť. Chceš to stihnúť, kým zo mňa nebude úplný demen? Ospravedlniť? Si mi zdrhol s tou feťáckou štetkou. Pretože si sa ku mne správal ako hovedu. Pretože hovedu naozaj si... Hovedo, ktoré to dotialo až na porodcu regionálneho. A šie svadobné obleky pre MNV v Košicoch. Naozaj vyzeráš ako taxi. Kár. Stále ťa milujem, Adrián. Chcem, aby si to vedel. Tvoj prejav lásky je naozaj veľmi smutný. Fuj, ty prasa. Ty bol. Vyhodil si mi Ivetu, čo? Není ona dobrý typ. Má kila navyše. A nevie sa správať. Už nie si taký dobrý ako dakedy, Adrián. Ale som... Len ty sa mi stále chceš mstiť. Idz do riti, Adrián. Namiesto toho zoberete nejakú tuctovú blondinku, pretože nemáte vkus. Moja baba je naozaj skvelá. To ty si stará, závislivá svina a ubližuješ ľuďom, ktorí sú lepšie ako ty. Chod do riti. Do riti, chod. Nie do mojej. Thank you.